Polícia obvinila zo zločinu krádeže dvoch mladých mužov. Tých v Trnavskom kraji vyčíňali 19. a 20. februára. Teraz im hrozí troj až že 10-ročný pobyt za mrežami. Na 10 plynových propán-butanových fľaš, ktoré boli uzamknuté pri obchode s potravinami v obci Rakovice, sa ulakomil 25-ročný Kristián a jeho o 3 roky starší komplíc. Po ich ukradnutí si ich ukryli v susednej dedine s cieľom, že ich speňažia. Ich vyčíňanie ale neskončilo. Pár hodín na to preskočil tento raz starší z dvojice, 28-ročný Lukáš, múr pneuservisu v Trebaticiach, z ktorého postupne začal vynášať rôzne diely na autá ako elektronové disky, dvere, ventily a podobne. Zakrátko ich ale zadržala polícia. Oboch mužov vyšetrovateľ obvinil zo zločinu krádeže, ktorého sa dopustili spolupáchateľstvom. Svojím konaním spôsobili majiteľom škodu bezmála za 1000 eur, pričom obidvaja mali už uložený trest odňatia slobody s podmienečným odkladom. Stíhaní sú väzobne, v prípade dokázania viny si môžu za mrežami posedieť 3 až 10 rokov.